Rádio Slovensko. Pán Miller, vy ste prišli premiérovať u nás v Rádiu Slovensko novú skladbu Anomália. Text aj hudbu zložil Laco Richtarik. Chalan má 33 rokov a zložil tento text aj hudbu, ktorý je naozaj úprimný. Ja viem, že on ju písal priamo na mňa. Paradoxné vary je len to, že ja som sa do dnešného dňa s ním nestretol. Mali sme maximálne jeden asi trojminútový telefónny kontakt, a kde som mu ponúkol možnosť, ak sa znovu pošťastí a podarí dať ešte ďalšie pesničky na môj album, ktorý vyjde na jeseň. A táto pesnička nevznikla hneď. Bolo ma treba trošku do nej tlačiť, ale nakoniec som sa veľmi rád nechal tlačiť, lebo mám pocit, že ten výsledok je skvelý. Je pravda, ešte sa mi nestalo, že by som niečo také naozaj zhmotnil v hotovú pieseň. Toto bol vlastne prvý podobný pokus. Táto skladba je úprimnou spoveďou. O čom teda podľa vás je? Ako ju vy? O anomálii. O anomáliách v živote. No jasne. Počúvate Rádio Slovensko. Každým slovom vyladené.